Takže dámy a páni, čaute pri ďalšom videu, kde budem chytať znova na gumičky od Jollyho a pozeraj až do konca, pretože tam sa stala veľmi nečakaná vec. Je si tam? Prvá ryba. Čo to bude? Čo to bude? Ty vole. To je červenica jak pes. A ty kokos. Je to možné? Pozeraj na ňu. Ty vole, pekná. Čakal som, že je jalec, ale krásna červenica. A, hop. Je si tam... Nie, vypol sa. Znova veľká ryba. A nič. Je si tam... Karas, ty kokos, karas veľký. Je to možné, že to zoberie karas. Poď sem, brácho. Počkaj, toho si podobereme. Ja vám hovorím, že toto sú klasické proste zimné ryby. Keď chytáš na tento štýl, tak toto budeš proste vyťahovať. Pozri, takýchto obrovských karasov. Toto je úplná gulička, ty vole, z neho. A tantičku znova zabral. Dve som tu väčšie ryby vypol. Neviem vôbec, čo to bolo. Asi jalce 2, ale potom sa podaril veľmi pekný karas. Som na neho veľmi rád, ty vole. Si na už. Poď sem. Šup, šup. Super. Paráda, ty kokos. Som nečakal rybu. Pane Bože, nečakal som rybu. Ale máme rybu. Jalec. Ale pekný. Pekný jalčov, aha. Hop. Ty vole, je tam ryba ešte. Sa vypol. A pekne na tantičku, znova opäť už začalo nám dosť pršať a aj sa dosť mieva, takže už asi pôjdem, ale hej, toto by bola asi posledná ryba za jazdu, takže to je super. Hop. Super, že si zabral, brácho, ďakujem ti veľmi pekne. Ide tam. Zubáč a veľmi pekný. Nie, odpojil sa. Ne, prdele. Ty vole, normálne pekný zubáš, taká 50-ka mi to zobrala, chápete? Tu. To je možné. Ty kokos, škoda. Ja som cítil iba, že ťuk a drb, ty kokos, a už tam bol.